Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme pokračování série, v které vlastně jsme v předchozím videu stavali tam ten hrad. Durburgerov hrad. No, v tomto videu to není nič originálne, ale jsem prerobil starou vežu na novou vežu. Pridal jsem tu schodíky, ale ľudia. Pritom jsem objavil veľmi veľkú záhadu. Vedeli ste, že je tu medveď? Áno, je to nečakané. Ale snažia sa ovládnuť celý svet. Ale proti mimozemšťanom nemajú šancu. OK, takže zase o tej veži som nič také nespravil, iba som to prerobil na železnú vežu, túto podlahu a tamtú podlahu som na nej nič nezmenil. A tak sa teda môžeme vrhnúť na koniec videa. Takže chcel by som sa vám poďakovať za tých 10 lajkov, hneď zajtra vyjde to sľúbené video. A ešte by som sa vás chcel opýtať, že či chcete pokračovanie tejto série. Takže ja sa s vami lúčim, môžete mi to všetko napísať do komentárov a zatiaľ čus!